Ako sa cítite teraz, keď chodíte po všetkých týchto miestach? Vnímate vôbec, kde ste? Ale určite áno. Ja si myslím, že to absolútne k tomu patrí. Predsa len chceme ten výsledok volieb čo najlepší a myslím si, že najlepšia taktika, najlepšia stratégia je tá úplne najjednoduchšia. To znamená chodiť medzi ľudí, rozprávať sa s nimi. Ak potrebujú niečo vedieť, tak naozaj veľmi rada vysvetľujem, všetci moji kolegovia takisto. Takže áno, je to trošku náročnejšie, ale nakoniec taký je celý život, takže treba chodiť, treba vysvetľovať a naozaj myslím si, že najlepšie je, keď si človek podá ruku a pozrie sa do očí. Pozrie sa do očí, to je také nefalšované, myslím, že to je presvedčivé. Čo chcú najčastejšie vedieť ľudia? Čo ich tak úplne najviac zaujíma pri tom, aby sa rozhodli, že práve budú voliť Hlas? Často dostávam otázky, či mám nejakú, keďže ma ľudia, čo som veľmi rada, spájajú s tou kultúrou, tak či mám nejakú stratégiu a nejaký program, nejaký plán na to, aby sa tá naša kultúra aspoň trochu priblížila Európe, aspoň trochu priblížila možno aj našim susedom v Česku. Takže samozrejme, že mám plán a do volebného programu som tento plán aj dala. Skrátke jedno dvoma vetami, ak sa to tak dá povedať? No, v prvom rade treba zabezpečiť financovanie, pretože bez zdrojov sa žiadne zázraky nedejú. No a financovanie, ja viem, že tých peňazí nie je veľa, ale my sme napríklad prišli o stovky miliónov eur len preto, že sme mali ministerku kultúry, ktorá zabudla, nevedela, nechcela, nepýtala zdroje z Európskej únie z plánu obnovy. Takže určite viac zdrojové financovanie kultúry, určite viac zdrojové financovanie. A bude to možné, lebo vždy, keď sú takéto ťažké časy a momentálne asi nás čakajú ťažké časy, tak tá kultúra je tam niekde na krajičku, alebo potom sa vyzdvihuje kultúra v podstate politická. Všimli ste si v divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava, posielali teraz akože pozvánku? Viete čo, zostala som zhrozená, poviem to úprimne, keď som to videla a čítala, pretože ak autor tej vitráže hovorí, že jeho cieľom bolo dostať politiku von z kultúry, tak sa mu podaril absolútne presný opak. On totálne spolitizoval tú kultúru. Ja stále hovorím, že politika do kultúry nepatrí, ale kultúra do politiky áno. A toto jednoducho bol obraz toho, že tej kultúrnosti tam vôbec nebolo. Zdravotníctvo je už od revolúcie, hádam 30 rokov úplne na dne. Jeden na druhého sa vyhovárajú, čo s tým. Sú nejaké možnosti naozaj reálne v tomto marazme, ktorom teraz žijeme, aby sa to zdravotníctvo pozviechalo? A musíme si v prvom rade povedať, že aké zdravotníctvo vlastne na Slovensku chceme mať a tomu potom prispôsobiť aj tú politiku, ale aj to financovanie zdravotníctva. Ja si myslím, že objektívne treba povedať, že oveľa viacej sa dalo za akejkoľvek vlády v zdravotníctve urobiť. My si to v Hlase dokonca aj priznávame. Moji kolegovia, keď boli ešte súčasťou predchádzajúcich strán, tiež hovoria, že dá sa urobiť viacej. Napriek tomu je pre nás zdravotníctvo kľúčovou témou. Náš šéf Peter Pellegrini od začiatku tvrdí, že je to rezort, ktorý musíme postaviť znovu z hlavy na kolena, alebo teda na nohy. Ale nie na kolena. Teraz je vlastne na kolenách, alebo teda v tom najväčšom kolapse po 3,5 roku Matovičovej a Hegerovej vlády, pretože keď hovoríme, že bolo vždycky zle a vyhovárajú sa jeden na druhého, tak ako je teraz zle, nebolo nikdy. A my máme naozaj víziu, vieme, čo s tým zdravotníctvom chceme robiť. Chceme naozaj pre tých pacientov postaviť aspoň 3 nové nemocnice, chceme zastabilizovať personál. Vieme, ako to spraviť. Máme v strane dvoch bývalých ministrov zdravotníctva a máme, dovolím si tvrdiť, najsilnejší zdravotnícky tím. Ako sa dá personál zabezpečiť, keď ľudia utekajú zo zdravotníctva? V prvom rade, podľa môjho názoru, musíme ukázať tým lekárom, mladým ľuďom, medikom a sestrám, zdravotníkom, záchranárom, že štát sa o nich zaujíma. Že naozaj im chce vytvoriť také pracovné podmienky, aké sú v okolitých krajinách, pretože ja si myslím, že v mnohých prípadoch to už dnes nie je iba o platoch, že nám utekajú do zahraničia, ale je to aj o tom, že tam tie pracovné prostredie, ale aj vzťahy medzi jednotlivými lekármi sú na úplne inej úrovni. A keď nemáte zabezpečený ten komfort svojej práce, tak potom sa vlastne utekáte do inej krajiny, kde vám ten komfort vedia zabezpečiť. Všade sú rozbroje, nič nesmeruje k mieru, dnes je aj Svetový deň mieru. Ako je to možné, že na pracoviskách, v politike, všade je len rozbroj? Prezidentka vyzýva vo veľkom, aby teda všetci sme boli kultúrni, ale od nej tiež neprichádza tá kultúra.
No, ono sa to vraví, že ryba smrdí od hlavy a že naozaj, keď aj tí ľudia, občania vidia, akom nepokoji je vedená tá krajina, aké sú hádky čelných predstaviteľov vlády alebo da vedenia krajiny, tak sa potom tá frustrácia prenáša aj do spodu. To znamená, že znovu by sa aj do tej politiky mala vrátiť normálnosť, slušnosť, kompetentnosť, profesionalita a v prvom rade ukludniť celú spoločnosť, aby aj ľudia verili tomu, že na Slovensku sa dá ešte normálne v kľude pokojne žiť. Dúfam, ale pôjde to cesto, že mali by sa veci zosobňovať. Napríklad sa vyplácali milióny na pandemickú pomoc. Ešte do dnešného dňa, dnes to vlastne skončilo. Niekto za tie milióny zodpovedá, niekto to musel podpísať. No to chaotické riadenie a ten marazmus krajiny, to pod vedením hlavne Igora Matoviča bolo naozaj katastrofálne. A veď podľa našich informácií tak je vedené aj na generálnej prokuratúre Európskej, dokonca prokuratúre konanie v tejto veci. To znamená, že uvidíme, necháme orgány činné v trestnom konaní konať a veríme, že teda naozaj budeme mať také závery, ktoré nám povedia, že kto je za toto všetko zodpovedný. Vy ste primátor Liptovského Mikuláša, takže vás sa môžem jedine opýtať, ako to bude so samosprávami. Hlavne s peniazmi. Bez peniaz do Krčmineles. No je fakt, že už horšie ako teraz to zrejme byť nemôže. A ja dúfam teda, že sa nová vládna koalícia postaví k samosprávam zodpovednejšie, ako to bolo doteraz. Či už v komunikácii vôbec, lebo tu nie žiadna komunikácia, žiadny dialog nebol. Ostatné 3 roky alebo 3,5 roka. Ale hlavne aj, čo sa týka financovania. Veď nám už v tomto roku samosprávam, mestom, obciom a krajom zobrali tie opatrenia týchto podarených ostatných vlád troch 700 miliónov eur v roku 2023. Takže vy to musíte od tých ľudí zase vybrať, aby ste mohli fungovať, hej? Presne tak. Viete, výsledok je ten, že my sme zlí, hoci teda sme nemuseli byť, keby sa všetko vyvíjalo ako v minulosti, keby sme mali k dispozícii tie zdroje, s ktorými sme aj v rozpočtoch počítali. No ale keďže ich nemáme, tak potom treba poplatky za škôlky zvýšiť, treba zvýšiť poplatky za ďalšie služby, ktoré poskytujeme. Nemôžeme si dovoliť napríklad zvýšiť platy, napríklad paním kuchárkam, tak ako by si predstavovali alebo aj zaslúžili. A oni ich pýtajú od nás tie peniaze. A my im prácne musíme vysvetľovať, viete, ale choďte sa obrátiť na pána Matoviča a na pána Hegera, lebo žiaľ, neposlali. Len to nepomôže, ani máte peniaze ani na rozvoj, hej? Tak pravdu povediac, snažíme sa získavať tie externé zdroje z eurofondov, pokiaľ sa nám doteraz dosť dobre darilo a potom je to spolufinancovanie tých 5% obyčajne znesiteľné. Ale ja sa musím skonštatovať, že v posledných mesiacoch je to okrieštené. Zaujímavé, že v čase, keď sa všetci snažia v úvodzovkách, že aby sme nevracali veľa peňazí do Bruselu z tohto obdobia, čo končí, tak v tomto čase dochádza k takým rozhodnutiam, alebo nerozhodnutiam skôr rôznych orgánov, ktoré sa zaoberajú spravovaním eurofondov, že nie, že 800 miliónov eur sa bude vracať, bude sa vracať možno raz toľko, pretože nám sa stávajú také veci, že nám príde rozhodnutie o poskytnutie nenávratného finančného príspevku. A potom o mesiac alebo o 2 mesiace nám povedia, dobre, dostali ste tieto peniaze a prísľúbené, ale vám bereme korekcie, napríklad 25% vám dáme menej. Z nejakých dôvodov, takých akože, že mohlo by prísť k porušeniu zákona o verejnom obstarávaní, ale nepovedia v čom. A to je sa mi zdá také akože naschvál skôr, že alebo nechcú rozhodovať, tí, ktorí by mali rozhodovať, boja sa možno z odpovednosti, lebo dneska sa každý bojí, nie? Ale výsledok je takýto žalostný. Takže keď ste sa pýtali, že či ten rozvoj je, bol by ešte, keby kontinuálne pokračovali tie veci z minulosti, že sme mali k dispozícii, alebo mohli sme sa uchádzať do víziev, ktoré boli a sú vyhlasované. Dobre, a myslíte si, že môže nastať zmena? Že naozaj, ak by sa zmenila vláda, takže môže nastať zmena?
No, ja si myslím, že určite, veď pozrite sa napríklad aj my, naša strana Hlas, sociálna demokracia, tak sme pri rokovaní s MOSom, s Úniou miest, ale aj s SK4 jasne deklarovali napríklad to, že keď sa bude schvaľovať nejaký zákon v parlamente, takže musí byť akoby doložka, že z mesta a obcie s tým súhlasia so získaním nejakej kompetencie, ale v tom prípade, keď s tými kompetenciami príde aj financovanie, lebo my nemôžeme za štát financovať niečo, čo by mal robiť on. Čo sa teraz deje? Vy ste rozbehli projekt 51 kaos Matovičovej vlády. O čom to je? Je to v podstate o tom, aby ľudia nezabudli na to, čo sa tu uplynulé 3,5 roka dialo. Pripomínam kauzy od Sputnika, od toho, ako Matovič nastúpil a najal si svojho dvorného advokáta Miškoviča na skoro všetky svoje rezorty, ktoré mu dal viac ako 1 000 000 eur. Pripomínam kauzy Veroniky Remišovej, ktorá prehajdákala milióny z eurofondov, doslova miliardy, pretože 3,5 miliardy eur nevyčerpala a zrejme ich budeme vracať do Bruselu, ako nakúpila drahé vešiaky, drahý nábytok a podobne. Venujem sa v podstate skoro všetkým členom koalície bývalej a je to zverejnené všetko na webovej stránke www.51kaos.sk. Myslíte si, že niekedy nájdú riešenie? Na veľa kaos dokonca riešenie navrhujem, ako ich obmedziť v budúcnosti. To znamená, že buď prijatím nejaké legislatívy, nejakého zákona, alebo jednoducho nevolením ľudí, ktorí tie kauzy spôsobili, pretože neviem si predstaviť, že v dnešnej dobe by ešte niekto volil Matoviča, Hegera, Remišovu alebo Sulíka, ktorí proste mali 3,5 roka na to, aby v tejto krajine niečo spravili a nespravili nič, akurát ju dostali do zúboženého stavu. Vy ste primátor mesta Kežmarok. Samozrejme, že všetci vieme, že s financiami je to mimoriadne ťažké, ale vidíte nejakú možnosť, nejaké svetielko na konci tunela, že opäť by mohli samosprávy existovať? Začali ste sa spájať, čo je veľmi dobre. Pomáha to? No, určite vždy nejaké to svetlo na konci tunela je a hlavne je to dôležité, ak tí, čo rozhodujú, vedia pomáhať. A posledné 3,5 roka boli pre nás veľmi ťažké, pretože skôr tí, čo rozhodovali, tak nám ubližovali. A ubližovali nám tým, že nielen presunuli kompetencie svoje na nás a my sme to pocítili hlavne pri epidemiologickej kríze, keď bol COVID. Všetko bolo to nechané na plecia samosprávy o testovaní rôznych nezmyselných až po opatrenia, ktoré sme museli učiniť a tie nám neboli kompenzované, ani tie výpadky z daní. Boli nám dané pôžičky, no a našťastie teraz sa spomína, že možno tie pôžičky budú zrušené, takže ale to už robí terajšia úradnícka vláda. No a potom sme prešli ďalšími krízami, ako je migračná kríza, takisto, kde jednoducho nikto nečakal, že vypukne vojna a sa v podstate utečenci dostali na územie Slovenska opäť. Všetko to bolo ponechané na hlavu samospráv, ktoré bývali pohraničí a ja sám. Ku nám do mesta prišlo viac ako 100 Ukrajincov a sme ich sa snažili začleniť. A prvé mesiace to bolo opäť ponechané, veď nejako to urobte. Živelne úplne. Živelne doslova. No a čo je najhoršie, potom prišla energetická kríza, ktorá doslova nás položila na kolena. A tam vám slúbili 108 miliónov. A nie len to, ale nám bolo nasľubované toľko toho. A nakoniec sa málo čo z toho a skoro nič nesplnilo. Ale čo je také najhoršie, tak sa schválili narýchlo zákony, ktoré jednoducho nám ubrali zdroje. A samospráva napriek tomu, že tie 3,5 roka neustále, každý rok a každé pol roka niečo nové prichádzalo, viac kompetencií, menej peňazí a teraz v podstate skrátenie podielových daní nám asi najviac zlomilo väz a s tým sa niektoré obce už ani nevedia vysporiadať. Mám kolegov, ktorí už ani do práce respektíve poberajú plat, pretože už ani nesvietia, nebo nevieš čoho, a keby si ešte on zobral tú výplatu, tak tá obec už je v krachu a môže ísť do nútenej správy. Je možné to zmeniť? Určite. Určite, hlavne tam musia byť tí rozhodovať tí, ktorí vedia, čo robiť, aké kroky treba prijať a hlavne si treba uvedomiť, že bez samosprávy, bez miest a obcí a bez regiónov, jednoducho ten štát nevie fungovať. A tak sme
sa osvedčili, respektíve ukázali, že sme schopní pomôcť ľuďom a ľudia nám veria. A to je tá dôvera, ktorá je až 80% práve v lokálnych lídrov. A tí na vrchu alebo poviem, musia pochopiť, že dať viac možno nielen kompetencií alebo úloh, ale treba aj finančne pomôcť a treba chodiť do tých regiónov, pretože celý život sa neodohráva na hrade Bratislave, ale sa odohráva v tých mestách a obciach od východného Slovenska až po západné Slovensko a ľudia tam žijú, ľudia chcú mať deti vzdelané, chcú mať prácu, chcú mať opravený ten chodník a chcú mať prístup na internet a všetko možné, čo patrí k takému životu a toto je zodpovednosť samosprávy alebo miest a obcí. Ďakujem. A toto musia všetci pochopiť. Aké majú mladí ľudia názor na voľby a vy sama tešíte sa na voľby? Tak je to vlastne, sú to prvé voľby, ktoré ja absolvujem a je to veľmi fascinujúce teda vnímať ten volebný, to je voľby, kampaň a to celé ten priebeh pred tým, pred voľbami a veľmi sa na to tešíme, makáme a uvidíme, aký volebný výsledok dosiahneme, ale sme pozitívne a veríme tomu, že tie voľby dopadnú v náš prospech. Aký máte pocit zo stretnutí s ľuďmi? Lebo určite ste ich veľa absolvovali. Tak počas leta aj v rámci tej kampane chodíme po regiónoch Slovenska, stretávame sa s tými ľuďmi. Tá nálada je rôzna, ale väčšinou bohužiaľ prevažuje taký pesimizmus, nedôvera voči tým politikom a taká dosť ťažká nálada, keďže tým ľuďom sa nežije tak dobre a tie predošlé vlády dosť boli poznačené tými ich opatreniami. A tak veríme tomu, že ak voľby dopadnú v náš prospech, tak môžeme prispieť, aby za tým ľuďom na Slovensku žili lepšie. A hlavne, aby tí mladí ľudia tu ostali a neodchádzali. Myslíte si, že sa môže spojiť Smer a Hlas? To je otázka podľa toho, teda, ako tie voľby dopadnú a ako tí ľudia tie karty rozdajú a uvidíme teda po tom 39., že teda ako to dopadne a s kým pôjdeme.